ostatnom magazíne sme vám priniesli príspevok o stretnutí vedenia súkromného slovanského gymnázia s médiami na tlačovej konferencii o virtuálnej triede. V hoteli Internacionál vo Veľkej Lomnici sa však nehovorilo iba o tomto inovačnom spôsobe výučby. Predmetom návštevy žiakov a učiteľov školy 3. milénia v golfovom rezorte Blackstork bola aj prezentácia jednotlivých odborov a predstavenie filozofie tejto strednej školy. Naším zámerom je zozbierať najmä knihy v jazykoch, ktoré sa vyučujú na našom gymnáziu. Dáme si šaty, nech máme aspoň trocha vzduchu. Dúfam, že ešte platí múdro do veka. Klej ako dnešní den, po kterém Na našom gymnáziu si vyberie každý. Máme takú širokú ponuku rôznych vzdelávacích programov, že naozaj, keď má niekto umelecké ambície, má diplomatické ambície, športové, každý si proste nájde niečo svoje a každý sa môže zdokonalovať v tom, čo je dobrý, čo chce. Čo vám dáva štúdium na tomto slovanskom gymnáziu? Veľmi veľa. Tak jak na každej škole, samozrejme maturitu a veľa skúseností mimo školských osnov. Atraktívnym odborom tohto súkromného gymnázia je diplomacia a zahraničné vzťahy. V blokovej výučbe tu prednášajú samotní kariérni diplomati a zamestnanci veľvyslanectiev. Jedným z nich je aj docent Kulašik, ktorý na gymnáziu pôsobí ako externista. Ja som pôsobil viac rokov v diplomácii, ešte pôsobím. A v rámci toho som sa zaoberal dejinami diplomácie a predtým som sa zaoberal dosť výrazne históriou, dejinami vied a techniky a takýmito odbormi, takže to tak súvisí jedno s druhým v podstate. Čo študentov slovanského gymnázia najviac zaujíma z tých tém, ktoré možno aj im máte možnosť ponúknuť, alebo ktoré oni si sami vyberú? Viete čo, bol som veľmi prekvapený, ich zaujíma okrem takých tých aktuálnych tém, ako je európska politika a podobné záležitosti, alebo EÚ, ich veľmi zaujíma napríklad otázka postavenia veľmocí. Okrem odboru cudzích jazykov, muzikálu, diplomácie a zahraničných vzťahov sa na tomto gymnáziu zameriavajú aj na golf. Keďže krásny golfový areál s 27 jamkami vyrástol pred niekoľkými rokmi aj vo Veľkej Lomnici, vedenie školy sa rozhodlo otvoriť v tejto lokalite svoje 4. detašované pracovisko. Práve toto zameranie na golf nás spojilo aj s Veľkou Lomnicou, lebo práve na základe spolupráce, či už teda konkrétne vzdelávacej alebo programovej, sme spolupracovali s golfovým rezortom Blackstork a spolupracujeme aj dodnes na veľmi dobrej úrovni a máme záujem, aby sa aj toto zameranie rozvíjalo. Golfový odbor súkromného slovanského gymnázia v detašovanom pracovisku vo Veľkej Lomnici sa bude zameriavať na nasmerovanie k tomu, aby študenti dosahovali čo najlepšie výsledky na handicapových turnajoch a mohli sa tak stať profesionálnymi hráčmi či slovenskými reprezentantmi.